Partizánska akcia, aká nemá obdobu na celom Slovensku. Časť obyvateľov Spišskej Novej Vsi žilo posledný mesiac v tom, že ich mestečko pred pár rokmi tajne navštívil samotný Fidel Castro. Áno, Fidel, ten bradatý, neúnavný kubánsky bojovník proti celosvetovému imperializmu. Nakoniec aj on je len chlap s obyčajnými potrebami. Na Spiši mal údajne čarokrásnu milenku. Fidela Castra pozná si každý. Mnoho ľudí vie aj to, že v roku 1972 navštívil Československú socialistickú republiku. Mal tak upevniť naštrbené vzťahy s úspešne sa normalizujúcou ovečkou komunistického košiara. Už menej ľudí vie, že veľký Fidel sa počas návštevy údajne preháňal vrtuľníkom našimi jedinými veľhorami. V Tatrách vraj zastrelil aj Kamzíka. Veľká obeť národa veľkému vodcovi revolúcie. Nikto však doteraz netušil, že Fidel Castro, neohrozený bojovník za slobodu kubánskeho ľudu, práve vtedy navštívil v Spišskej Novej Vsi svoju bývalú milenku, Ľudmilu Poddubinskú. V družnom rozhovore s ňou strávil takmer 3/4 hodinu. Ľudmila vtedy nelenila, vytiahla fotoaparát a svojho milovaného vodcu zvečnila na pamiatku ďalším pokoleniam. A práve tieto fotografie odhalili tajomstvo ukryté hlboko v análoch zaprášených archívov. Fidel Castro, muž celý život neohrozene vzdorujúci imperialistom, navštívil svoju milenku v malebnom spišskom mestečku. Určite aj vy veľmi dobre viete, že anály skrývajú mnoho tajomstiev. Fidel Castro na návšteve svojej milenky v Spišskej Novej Vsi. Čo poviete? Je to pravda, alebo je to lož? Vaša akcia nemá politický nádych alebo zámer. Zdroj som ja. Pani, keby ste si uvedomila vážnosť svojich slov. Ale ona si uvedomila. A čo myslíte, že prečítajte si ten článok, tam nič nie je také povedané. Dúfam, že ako do budúcna sa takéto niečo už nebude opakovať, lebo dosť veľa ľudí na Slovensku tomu uverilo. Ak ste aj vy uverili úvodu našej reportáže a návšteve Fidela Castra v Spišskej Novej Vsi, nemusíte sa hanbiť. Nie ste v tom sami. Týmto chlapcom sa podarilo poblázniť polovicu jedného okresného mestečka. Celý čas sme v podstate poukazovali na jednu jedinú vec. Na to, že ľudia nemajú veriť všetkému, čo vyjde v novinách. Tomáš je človek, ktorý haluškuje celý život, doslova haluškuje, lebo tam sa nedá rozprávať o nejakej proste srande, to jeho výtvory mali väčšinou väčší dosah ako len nejaké zasmiatie sa. A tak chlapci haluškovať začali. V decembrovom čísle mestských novín Novovešťan sa rozhodli preskúšať pozornosť čitateľov. Pred rokom im pripravili prierez fiktívnou históriou kapra domáceho. Latka bola nastavená vysoko, prekonať ju však museli. Našťastie tu bol Feďo Majerech, známy miestny výtvarník, recesista a bradáč. Teraz v Košiciach, kde momentálne pracujem, jeden kolega povedal, však ty vyzeráš jak Fidel. Viete si predstaviť lepšiu kombináciu? Známa osobnosť v uliciach, ktorými dennodenne kráčate. Tým viac, že veľký Fidel malé Československo skutočne predčasom navštívil. My sme mysleli, že to bude ako veľmi krátky for, ktorý nebude mať žiadne dozvuky, že nás všetci frontálne odhalia a budú si snad robiť srandu. Celá partizánčina týchto dobrodruhov netrvala viac ako deň. Návod na prípravu je asi takýto. Zoženiete si informácie, ktoré sú pravdivé a voľne overiteľné. V článku sú pravdivé údaje o Fidelovi Castrovi, jeho životopis, potom jeho prejav a potom informácie o návšteve v Prahe. Pridáte informácie, ktoré si vymyslíte. Potrebujete trošku vtipu, irónie a nadhľadu. Nikdy v živote neprišiel Fidel Castro podľa našich informácií, ktoré doteraz máme. Nikdy neprišiel v tom čase do Spišskej Novej Vsi. V roku 1972 som sa narodil ja. V Spišskej Novej Vsi nikdy neboli takíto eštebáci, ktorí sú spomenutí. A nikdy neexistoval ani pán Semerát, ani Ľudmila Poddubinská, čo je skomolenina mena Ľudmila Podjavorinská. Potom ešte zoženiete fotoaparát, najlepšie funkčný, herca, aby sa aspoň trošku podobal, požičiate si uniformu, na farbe až tak nezáleží a samozrejme nesmie chýbať cigara. Bola to cigara, ktorú som asi 10 minút pred fotením kúpil v stánku za 7,50 halírov. A potom len čakáte, čo článok spraví s ľuďmi odchovanými prejavmi z parlamentu, mítingami s pasienkou a sľubmi o dvojnásobných platoch. Skrátka s ľuďmi zvyknutými na omnoho väčšie mystifikácie a klamstvá. Drvia väčšina ľudí ako tomu uverila. Dokonca
dcera sa vyjadrila, že Castro bol v Spišskej. Novovešťan vychádza v náklade viac ako 12 000 kusov. Príbeh si teda prečítali tisíce ľudí. Niektorí neverili, niektorí uverili, niektorí Feďa na fotografiách spoznali. Fakt je ten, že tento jediný článok stačil na to, aby sa informácia o senzačnom objave dostala na oficiálne stránky Socialistického zväzu mladých, aby ľudia rozposlali článok svojim kubánskym priateľom a aby nám do redakcie prišiel e-mail s takýmto textom. Materiál, ktorý vám poskytnem, je zo seriózneho zdroja. Ide o tajnú návštevu Fidela Castra v Spišskej Novej Vsi v roku 1972, kde bol navštíviť svoju priateľku, frajerku možno. Bolo to tajné a nikto o tom nevie. Mystifikácia však pokračovala ďalej. Ľudia milujú pravdu. Hlavne, ak si môžu sami slobodne vybrať, čo vlastne pravdou je. Polovica mojich známych ešte tomu článku aj uverila. To znamená, prišli za mnou a sami ma presviečali o tom, že v tomto časopise vyšiel zaujímavý materiál. Aby však mystifikácia zostala mystifikáciou a nezvrhla sa na obyčajné klamstvo, chlapci vedeli, že musia výjsť s pravdou von. Pod istú úroveň žiaden človek s výnimkou klamára a politika skrátka neklesne. A ani to nebol ich zámer. Ich cieľom bolo niečo iné ako vlastný prospech. Doba je veľmi hektická a ľudia, jediný oddych, ktorý nachádzajú, je ten pasívny. Príde človek z práce domov, sadne si pred televízor a pozerá do toho. Niekedy si možno ani neuvedomuje ten dopad, ktorý tá telka, alebo to rádio, alebo tie noviny, ktoré číta, alebo všetky možné médiá, internet, ten dopad, ktorý na neho majú. Ochotne nám teda vyrozprávali celý príbeh a za prítomnosti našej kamery a fiktívnej spoločnosti priateľov Kuby zorganizovali diskusiu, na ktorej sa rozhodli slávnostne odhaliť svoj veľkolepý výtvor. Do miestnej galérie prišlo zo 20 priateľov Fidela Castra, či ostrova Slobody. Samozrejme, nechýbali ani mladí zväzáci. Všetci s napätím čakali na zverejnenie nových skutočností. Ja som si tento fakt prečítal nedávno v Novovešťane a to ma oslovilo a preto som tu. Preto som prišla na besedu, lebo som zvedavá, či niečo nebude na túto tému. Bol veľmi blízko, no možno bol aj tu. A jeho návšteva vás skôr teší, alebo naopak skôr zarmucuje? Skôr teší by som povedal, prečo by sme mali zarmucovať človeka, ktorý má záujem prístup, pozerať našich ľudí, rozprávať s nimi. Dovolte, aby som medzi nami privítal nášho novoveského Fidela Castra. Prvé sekundy po odhalení autori čakali, z ktorej strany priletí prvý kameň. V galérii však našťastie nebol zrejme nikto bez viny, takže od rituálneho kameňovania sa chtiac nechtiac upustilo. Iba pár pánov sťažka prehltalo svoje sklamanie. Mám jednu otázku. Keď sme sa stretli tu, sme priatelia kubánskeho ľudu, alebo nepriatelia? Myslím si, že nemáme byť dôvod nepriateľom, byť nepriateľmi akéhokoľvek ľudu na svete. Spochybnili ste aj svoju vlastnú existenciu toho Novovešťana. Budete zvedaví na nejakú ďalšiu mystifikáciu. Pochybnosť v serióznosti vyvoláva aj to, že nám to hádžete do schránky, namiesto toho, aby sme si okupovali. Rovnako ani mladí ľavičiari neboli z náhleho odhalenia práve nadšení. Myslím si, že tento článok dosť poškodil našu organizáciu a dôveryhodnosť našej organizácie, lebo my sme to brali ako fakt, Novovešťan sme brali ako fakt, veľmi pravdivé noviny o našom živote. Nuž, zrejme budú musieť nádejní súdruhovia oprášiť myšlienku nesmrteľného Vladimíra Iliča. Učiť sa, učiť sa, učiť sa. Aj na vlastných chybách. Dosť som sklamaný, lebo dosť sme tomu verili, aj sme to uverili na našich stránkach. A tým pádom aj naša organizácia dosť ľudí na Slovensku zaviedla. Takže to ma mrzí ako na tom veľmi. Situáciu nakoniec zachránila táto dáma. Múdrosť a nadhľad bývalej učiteľky sa skrátka nezaprie ani v takýchto chvíľach. Nie je nutné tak rozduchávať veľmi vážne, pretože keď sme si ten článok poctivo prečítali, tam není ani jedno slovo urážky, ani na Kubu, ani nič. To viac menej, že my sme naleteli dobre, ale myslím, že Kubu to neuráža, takže by som myslela, že môžeme v pokoji akože. Pani Demočková to skrátka vystihla. Naleteli sme. Všetci. Týmto chlapcom to skrátka vyšlo. Primeli ľudí, aby verili v to, v čo veriť chcú. A stačilo tak málo. Priestor v novinách, pár upravených fotografií a presvedčivý text. Jediným článkom v mestských novinách sa týmto chlapcom podarilo poblázniť polovicu mesta. Chráň nás Pán Boh, ak by sa rozhodli vstúpiť do politiky. To, čo sa učili dnešní politici dlhé roky, oni už totiž dávno dobre ovládajú. Aj keď osobne si myslím,
že aj tak nič podobné nehrozí, pretože na to, aby sa stali politikmi, majú príliš silne vypestovaný zmysel pre česť.